A čo zasa šriekate, že rušíme všetko? Od festivalov cez knihy po hociaké stredko. Však môžete ísť do Tatranského rúbaniska na túru. Pretože iba tam zažijete tú pravú slovenskú kultúru, kde je všetko úhľadne prerezané a vo farbách medveďa. Trieda, kde sa kriedou môže písať iba paveda. Iba paveda. Tak prestaňte už viekať a buďte radi, že vám nezrušíme aj Donio vystradí. Tak prestaňte už viekať a buďte radi, že vám nezrušíme aj Donio vystradí. Lebo keď chcete ísť na vystúpenie, musíte sa všetci postarať. A keď sa vám nepáči štátne vybavenie, tiež by ste sa mohli poskladať. A keď sa vám nepáči štátne vybavenie, tiež by ste sa mohli poskladať. Tak sa poskladaj.